Čo sa týka toho dronového pásu, pozrite, ja na jednej strane chápem to, že každý štát by mal byť chránený pred nejakými dronmi. To znamená, že aj na Slovensko, keby prileteli nejaké drony, a to teraz je jedno, či by boli z Ruska, z Ukrajiny, alebo z Bieloruska, z Moldavska, z Iránu, alebo z akejkoľvek inej krajiny, že by sme chceli byť chránení pred nejakým dronovým útokom. Bohužiaľ, kvôli politike minulej vlády, kvôli ministrovi Naďovi sme chránení nulovo. To znamená, že teraz, keby sem priletel hociaký dron, tak sa môžeme na ne akurát tak pozerať a dúfať, aby netrafil nejakú atomovú elektrárnu, nejakú nemocnicu alebo nejakú školu. Čiže v princípe ja chápem, že štáty chcú byť chránené pred dronovým útokom, či už úmyselným alebo nejakým náhodným, že prišlo k nejakému technickému zlyhaniu. Progresívci kritizovali Slovensko, že teda neboli sme súčasťou tých rokovaní o tom protidronovom múre. Ale treba pravdu povedať, že ten prvý protidronový múr mal byť zameraný na štáty, ktoré hraničia s Ruskom alebo s Bieloruskom. To znamená, že Slovensko s nimi nehraničí a preto nebolo prizvané k tým rokovaniam. A čo sa týka tej ceny alebo toho, že koľko by to malo alebo nemalo stáť, tak nakoniec ja si myslím, že aj tak o tom nebude rozhodovať Európska únia, Európska komisia, pretože to nie je európska kompetencia tieto veci. Skôr či neskôr to na 100% preberie, ak teda vôbec, Severoatlantická aliancia, ktorá to buď nejakým spôsobom spoločne nastaví ako nejaké východné krídlo, alebo sa z toho zíde a tá protivzdušná obrana sa nebude realizovať. V každom prípade som presvedčený, že nielen táto dronová stena, ale všetky tie zbrojné nákupy, ktoré sa teraz v Európskej únii presadzujú, sú obrovským biznisom, obrovským kšeftom pre lobistov a pre skorumpovaných politikov v Európskej komisii. Skončil im COVID, tam sa vtedy nabalovali na vakcínach, na obrovských kontraktoch, tak teraz hľadajú, že kde by si mohli niečo uliať a práve vidia príležitosť v nákupe zbraní v zbrojárskom systéme. To znamená, že robia to, že strašia ľudí, úmyselne strašia ľudí, úmyselne ženú Európu do konfliktu, do vojny, aby bola zámienka robiť obrovské multimiliardové kontrakty so zbrojárskymi fabrikami na zbrane, ktoré dúfam, že Európa nikdy nebude potrebovať.